Nachádzame sa na artfilme v Košiciach v parku s, uh, s Klohodiu Johanom, uh, Teraz uviedli váš prvý krátkometráž, krátkometrážny filmový debut Beyond the, uh, Anachronism, Vy však primárne sa venujete uh, preformatívnemu umeniu. Čo, čo vás podnetilo natočiť tento film? tak jednoznačne iba performatívnemu umeniu sa nevenujem. Ja som sa aj venoval fotografii predtým a uh, ten, ten film vznikol vlastne, inšpiroval ma k tomu vlastne predmet na, na škole. Ja s, som z Filozofickej fakulty Univerzity Karolovy a uh, študujem filmové štúdia a vlastne som tam mal predmet, ktorý tematizoval nostalgiu a... Uh, Vlastne na fakulte sa venujeme audiovizuálnym esejám, takže takýmto spôsobom ma to inšpirovalo k vytvoreniu pôvodne audiovizuálneho eseja a nakoniec experimentálneho filmu. Kto? Vo svojej tvorbe uh, sa venujete téme transgender. Podarilo sa vám túto otázku aj vložiť do tohto krátkometražného diela? Um, venoval som sa tomu predtým áno a v tomto filme vlastne je to tam iba No vlastne to, je to také otázne, lebo... A, ne, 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 bolo to neplánované, ale nakoniec vlastne väčšina ľudí, ktorá sa na tom podielala, že na strihača a, sú tiež trans a, a nebolo, nebolo to ako keby vôbec zamýšľané. To boli proste ľudia, ktorí zrovna mali čas a chuť sa do toho pustiť a vlastne možno ten názov je trošku trošku tematizuje alebo hovorí o binarite, ale vlastne je to skôr v takom filo, nejakej teoretickej rovine o tých akoby dualizmoch, ktoré existujú a nejakým ich akože rozbijaním, tak smôž, môžeme to tak vziať, a, že to môže vychádzať určite z mojej skúsenosti osobnej, ale, ale išlo o teoretický alebo nejaký filozofický konštrukt, takže, takže v tomto zmysle to tam človek nemusí vôbec ani akoby vidieť. Rozumiem, a posledná otázka, vlastne teraz je 30. výročie Art filmu, čo vás ako prvé napadne, keď vám poviem číslo, číslovku 30. že za 9 rokov mi bude 30. <laughs>